Dobrý deň, moje meno je Dominika Haladová a pracujem pre spoločnosť Kreatívny sviet. Dnes by som vám rada predstavila prácu s hmotou voľne schnúcou na vzduchu. Ide o Fimo Air Basic. Vyrobíme si spolu vzhľadom k blížiacim sa veľkonočným sviatkom veľkonočnú sliepočku. Čo budeme potrebovať, vidíme na mojej pracovnej ploche. Takže samotnú hmotu, voľne schnúcu na vzduchu, ďalej to je akrylový valček, pracovné nástroje, modelovacie. Budeme obalovať hmotou toto polystyrenové vajíčko. Zároveň pri práci s hmotou budeme používať čistú vodu pre navlhčenie našich prstov alebo navlhčenie pracovných nástrojov. V konečnom dôsledku budeme potrebovať aj štetec, vykrajovátko o priemere 2 až 3 cm a takisto akrylové farby, bielu a červenú. Môžeme sa pustiť do práce. Tak môžeme si pripraviť našu pracovnú plochu. Podložíme si ju potravinárskou fóliou, aby sa nám s hmotou lepšie pracovalo na tomto podklade. Pripravíme si našu hmotu Fimo Air Basic, misku s vodou, pracovné nástroje a akrylový valček. Takže môžeme si otvoriť našu hmotu. Takže vidíme, my máme hmotu vo farbe terakota. Táto hmota je veľmi vláčna, ako keby trošku vlhká. Ale v prípade, ak by nám pri práci vysychala, budeme si používať aj našu čistú vodu na navlhčenie tejto hmoty a na navlhčenie našich rúk či pracovných nástrojov. Takže na našu sliepku budeme potrebovať zhruba polovicu z tohto bloku. Takže môžeme si hmotu vybrať z obalu. Zvyšok si uzavrieme a odložíme bokom. Takže hmotu si pripravíme na asi 0,5 cm plát. Budeme pritom používať akrylový valček na vyvalkanie tejto hmoty. Následne spracovaným plátom budeme pokrývať polystyrenové vajíčko. Takže položíme si hmotu na podložku, trošku si ju stlačíme prstami. Môžeme si ju prípadne trošku navlhčiť, aby sa nám lepšie pracovalo. A môžeme používať akrylový valček na vyvalkanie. Teraz ide o to, aby sme si ten plát hmoty rozvalkali. Samozrejme, že my si ho uhladíme práve na tom polystyrenovom vajíčku. Ukážeme si teraz aj druhú, tú menej špinavú variantu valkania hmoty. A to tým spôsobom, že mám teda na podložke potravinovú fóliu, plát hmoty a opäť si ju preložím potravinovou fóliou. Týmto spôsobom si samozrejme neušpiním ruky ani valček, tak ako to bolo v predošlom prípade. Takže hmotu si vyvalkáme, pripravíme tak, aby sme si ju mohli naniesť na vajíčko, a teda v hrúbke 0,5 cm. Výborne. Takže takto hrubý je plát hmoty. Vezmeme si naše polystyrenové vajíčko a teraz sa vyhráme s obalovaním.
Dávame si pozor v tomto prípade, aby sa nám hmota príliš neprekrývala. A samozrejme, že všetky tieto spoje si musíme dokonalo zahladiť. Pomôžu nám k tomu naše modelovacie nástroje. Môžeme samozrejme na spodok, ja som si zvolila, že toto bude spodok sliepočky. Na spodok sliepočky môžeme samozrejme trošku viac tej hmoty nechať na spodku, vzhľadom k tomu, že nám sliepočka bude stáť tak, aby bola rovnomerne. Uhladíme si všetky spoje. Budeme používať opäť misku s vodou, ktorá nám veľmi pomôže. Jednak proti tomu, aby nám hmota nevysýchala, a jednak z toho dôvodu, že si ňou vlastne ten povrch krásne vyhladíme. Túto zvýškovú hmotu vlastne použijeme na výrobu hlavičky sliepočky a chvostu. Uvidíme, koľko budeme potrebovať, takže hmotu sme si naniesli, vajíčko sme si obalili. A pekne si sliepočku povyhladzujeme. Všetky ryhy týmto spôsobom. Tá voda je naozaj veľkým pomocníkom. Ja rada pracujem takto s prstami, aj čo sa týka vyhladzovania, pretože to cítim lepšie pod tou rukou, takže vlastne takto môžete pracovať ako ja. Samozrejme, že budeme používať aj naše modelovacie nástroje, keď budeme dorábať hlavku tej sliepky, chvost, aj krídla, takže táto hmota je naozaj veľmi tvárna, veľmi vláčna. Až by som povedala mokrá, ešte zvlášť keď si ju navlhčíme. Dobre, takže skúsime si vytvarovať hlavičku a chvost. Modelovacie nástroje si pripravím, tiež si ich môžem navlhčiť a vlastne pracovať s nimi aj týmto spôsobom. Opäť si pomôžem aj rukami, vyhladím. V konečnom dôsledku po uschnutí celkovo celej sliepky ju budeme ešte brúsiť brúsnymi húbkami, takže ja si dorovnám tie nerovnosti, ktoré sú nežiaduce. Dobre, takže chvostík by sme mali a ideme na hlavičku. Môžem si teraz vytvoriť takto hlavičku a potom z ďalšej časti hmoty môžem vytvoriť na hlavke hrebeň, tak ako sliepočky alebo teda kohúti mávajú. Takisto zobák a túto tie laloky. Je to práca, ktorá iste bude baviť aj detičky, takže sa pri tom môžu zabaviť. Spolu so sliepočkou si pokojne môžu vytvoriť aj menšie kuriatka. Spraviť si tak celú rodinku. Je to pekná veľkonočná dekorácia.
sú to vlastnoručne vyrobené sošky vlastne. Tak sliepočku som si takýmto spôsobom vyhladila, vymodelovala som si chvost a hlavu. Teraz si to ešte trošku upravíme. Opäť si môžem namočiť, trošku si tu spravím záhyby na chvoste. Takisto sa vrátim k hlavičke, chýba nám tu hrebienok, chýbajú nám tu naznačené ústa. Ak sa nám stane, že sa nám to nepáči, alebo že si to chceme premodelovať, tak samozrejme si to opäť môžeme uhladiť, tak aby sme boli spokojní. A ja už som si pripravila ďalšiu hmotu, tak aby som si mohla vytvoriť v podstate hrebeň na tej sliepke a takisto laloky pod bradou. Takže budeme potrebovať malé kúsky hmoty, ktoré si nanesieme opäť na povrch sliepky a uhladíme pomocou našich nástrojov. V konečnom dôsledku si budeme po vysušení sliepočku ešte malovať. Takže aj tento hrebeň nakoniec bude červenej farby. Vyzerá asi takto. Z jednej strany, z druhej strany pripravený zobák mám. Spravím si laloky pod bradou. Opäť použijem hmotu, ktorú som si pripravila. Lalok si vytvorím tiež z dvoch častí, som sa rozhodla. Takže jedna časť pod bradou, druhá časť pod bradou. A opäť si budem zarovnávať modelovacími nástrojmi. Takže je to pekne vidieť z boku, že má sliepočka laloky pod bradou, ako máva aj v skutočnosti. Takže takýmto spôsobom dorovnám si hlavičku, ak sa mi niečo nezdá. Vyhladím, výborne. A teraz si naznačím očko. Môžem iba takto jednoducho. Tak. A takisto z druhej strany snažím sa teda v tom istom mieste. Premiesním sa opäť na chvostík. Môžem si ho jemne otexturovať. Čo nám chýba, sú samozrejme krídla, takže dorobíme si v tomto momente ešte krídla. Opäť použijeme hmotu prichystanú, ktorú máme bokom. Mierne navlhčíme, prepracujeme, aby sa nám s ňou lepšie robilo. Hmotu si rozdelíme približne na dve rovnaké časti a z jednej a z druhej si vytvoríme krídlo. Samozrejme, že si ho opäť budem dotvárať modelovacími nástrojmi priamo na tej sliepočke. Ten základ si môžem vyrobiť takto v ruke. Takže pomocou vody si navlhčím miesto, kde to krídelko si chcem na tú sliepočku dať. Takže ja by som možno niekde sem. Tak, týmto spôsobom. Tak, aby mi spolu pekne držala tá hmota. A vlastne si na tej sliepke to krídlo dotvorím, aby bolo mierne vlnité. Použijem texturovacie nástroje.
Takže pracujeme na krydielku. Ja som si zahladila tento prechod. Samozrejme, že si ho môžeme otexturovať. Takže napríklad nejakým týmto spôsobom. Výborne. A takisto si spravíme aj druhé krídlo, takže opäť si pripravíme ďalší kúsok hmoty. A poslednú vec, ktorú spravím v tomto je, že si vyhladím opäť tento povrch, povrch telička. Tak. Hmota už pomaly ako keby začínala zasychať, takže budete to cítiť na tom, že už je pevnejšia, už sa toľko nekazí ten povrch tým, že s ňou manipulujem. A opäť si to takto tou vodou navlhčím, vyrovnám si, čo potrebujem. Takže trošku zahladím povrch, nakoniec využijeme ešte aj naše gulaté kruhové vykrajovátko. Spravíme si takú veselú veľkonočnú sliepočku. Samozrejme dávam pozor tým, ako ju držím, aby som si nezničila či už hrebeň na hlave alebo krídlo, chvost. Stále to nie je zaschnuté, sliepka bude schnúť 2 až 3 dní. Takže takto si ju pripravím do takého štádia, aby som s ňou bola spokojná. No a naša sliepka bude veselá, bude bodkovaná, takže využijeme v tomto štádiu aj naše vykrajovátko. Môžeme aj z druhej strany, takže pokojne tou ostrou hranou spravíme si po sliepočke bodky. Ktoré si teda neskôr po zaschnutí vymalujeme práve bielou farbou. Bude sa skvele vynímať na tej terakotovej farbe, takže budeme mať veselú veľkonočnú sliepočku. Tak nachádzame sa pri ďalšom kroku, ktorý je už vlastne posledným krokom. Je to povrchová úprava sliepky. Takže sliepka po vymodelovaní v predchádzajúcich krokoch nám stála pri izbovej teplote 2 až 3 dní, aby sa vyschla. Čiže hmotu má momentálne úplne vysušenú. Môže sa stať počas schnutia, že hmota jemne popraská. V tom prípade ju opäť ako keby vyšpárujeme s ďalším kúskom čerstvej hmoty. Čiže tam, kde mám prasklinku, zatriem si čistou, teda čerstvou hmotou a opäť tá mi opäť preschne. Takže takto je sliepka pripravená na tú poslednú fázu a to je vlastne jemné prebrúsenie povrchu, vyhladenie týmito brúsnymi húbkami, ktoré tu máme pripravené. Ďalej jednotlivé časti, ako sme si spravili bodky, hrebienok, vlastne tieto láloky si môžeme vyfarbiť akrylovými farbami, ktoré tu mám pripravené, takže bodky si spravíme biele, hrebeň, zobáčik, takisto aj láloky si môžeme spraviť červené, prípadne aj krídielka červené, aby bola taká veselá sliepka, takže môžeme sa do toho pustiť. Pripravím si v prvom rade brúsne húbky, takže túto časť si odložím bokom. Takže otvoríme si brúsne húbky, sú to húbky Fimo, ktoré sú ohybné, čiže bude sa nám s nimi dobre pracovať. Takže mám na nich vyznačenú, ako je tu na vidno, mám na nich vyznačenú hrúbku zrnitosti. Takže týmito húbkami vlastne postupne svoju sliepku jemne prebrúsime. Takže môžeme, myslím si, že pokojne skúsime začať aj s touto 240-kou.
potom je 280 a 360 zrnitosť. Takže sliepočku si vezmeme do rúk a len v podstate takto jemne. Tam, kde sa nám zdajú nejaké nerovnosti, tú sliepočku jemne prebrúsime, aby sa nám povrch vyhladil. Ide to veľmi jednoducho. Samozrejme dbáme na to, aby sme si celkom tie krúžky neprebrúsili. Dobre, prejdeme na tú tenšiu zrnitosť. Myslím si, že môžeme rovno aj 360 a už len jemne. Prípadne môžeme použiť štetec na oprášenie toho vybrúseného prachu z týchto hrán, najmä pri tých kolečkách, ktoré sme si tam značili vykrajovátkom. Takže sliepočku máme pripravenú na ďalšiu fázu, a to je teda malovanie akrylovými farbami. A následne po uschnutí akrylových farieb sliepku prelakujeme, aby získala taký pekný lesk na pohľad. Tak ja som si na paletku pripravila akrylové farby, ktorými momentálne sliepku vymalujeme. Takže môžeme ísť na to. Akrylová farba veľmi dobre schne a veľmi rýchlo schne na vzduchu. Takže tie sú veľmi vhodné. A následne, ako sme povedali, hrebienok, laloky, krídla červenou. Tak a tu je náš výsledný projekt. Táto veľkonočná sliepočka, ktorá je namalovaná aj celkovo povrchovo upravená lesklým lakom, ktorý som použila za pomoci štetca. Už ju mám aj usušenú, schne to zhruba 15-20 minút a vznikla nám takáto veľkonočná sliepka. Takže verím, že sa vám tento videotutoriál páčil a prajem vám príjemné veľkonočné tvorenie.